Čas ľudia, dneska sa u Nonika a jak mi dá odber, like a zvonček, aby si neprišli. A my ideme na video. Po strašne dlho vás zase vidím, no ma vyskúčujete zase. Ak sa spýtajte, prečo mám takto kameru, taká jedna vecička, ktorú musím okamžite urobiť. Teraz som bol 3 týždne cca offline. Poviem prečo. Nemám content už na videá. To je prvá vec. Mám, ale to je prvá vec. Druhá je tá, že mňa už nebaví hrať hry. Je to tak, bohužiaľ, mňa nebavia hry vôbec. Vôbec. Tak som sa takú vec, že ja sa odhalím, čo som Dobre, môžeme ísť. Ja sa odhalím, preto, ako myslím, tvár, len preto, lebo ja nemám content a mňa už nebaví proste, baví to čo baví zbavilo, točí videa také, ktoré vás nebaví, ako nemáte žiadny content, nie, tak mňa, ja už som vo 8 a o rok, 2 už na strednú. Mám už iba tú akú, chcel som ísť na športovú. Prečo? Lebo som futbalista a brankár. A chcem začať ako brankárskú kariéru, lebo veľa ľudí mi povedalo, že som nový brankár. Preto. A tým, že mi robí točí videá, tak nepomôžem tomu, aby som sa stal brankárom. Ako dobrým, ako na strednej myslím, čo už nedostal. A aby som na tú strednú školu, na to chcem ísť, tak tam je veľa ľudí, strašne veľa a neberú veľa ľudí stať. Lebo tá škola, na tú školu ide strašne veľa žiakov a berú málo, takže musím strašne makať, aby som do školu dostal. A proste, nebaví proste hrať futbal a nie je tu, proste mňa už takáto skratka, že mňa už nebaví hrať hry. Čo ma baví hrať futbal a makať. Mňa tak napadlo, že by som robil si vlastne toto, ako si by som začal ako nový content, že proste, keď sa odhalím, tak príde nový content. A to sú vlogy, športy a takéto. Takže už máme nové video, aj zo strany, ja mám úplne všetko urobené video. No ja mám také video, že úplne už som hotové, aj strí všetko. To je také, že proste kopem na bránu a skúšam ťa na kopačky. Tie pumy. Ja som ukazoval minulom videu, predminulom. Tak sa odhalím už teraz a neostal som dobrať to, lebo som vlastne nový content a chcem môj YouTube kanál aspoň trošku aj rozvíjať. Lebo keby sa nedostanem, keby sa nedostanem do strednú, za ktorú chcem, tak je to ešte YouTube, ktorý môže zachrániť. Vezme už tu. Tu mám všechny, že tu niekde položím mobil a ja si to urobil ale nie. V popise potom máte môj Instagram. Nový Instagram. Aj môj hlavný. Aj môj tretí, no ja mám 3 Instagram. Zase nový Instagram. To je aký ako proste čo týka YouTube a takéto. No to mám 2 potom. Mám druhý, ktorý je taký hlavný, kde mám fotka, takéto, pretože moje vlastne osobné veci. A tretí je už iba, čo týka YouTube, už iba ako YouTube. No a tu sme tu, takže to môžem odhaliť. Tu si pozriem mobil, tu si pozriem mobil, otočím ho a bez odhalenie. Tak a ťa vás seknem a ideme. Takže 3, 2, 1 a 0. Tu už vidíte, takže ruka podľa mňa, tu štika, výborne, perfektne video. Ďakujem ti tento štikáš. No a už teraz pripáte, že bude veľa videí, hlavne sa týka futbolu, určite vlogy bude veľa, hlavne dosť veľa.